Pamätáte sa na skvelý film Ronin s Robertom De Nirom? Mnoho ľudí sa tam pokúšalo získať kufrík, o ktorého obsahu nikto nič nevedel. Dnes sa nachádzame v dielni a porozprávame sa viacej o jeho funkciách. Ahoj, Peťo. Ahoj, Marcel. Peťo, čo všetko obsahuje tento kufrík? Kufrík má 4 ručné funkcie a 4 stolové funkcie. Priamočiara píla, lampa, vrtačka a kotúčová píla. A všetky tieto 4 stroje vieme zakomponovať do pracovného stola. Takou výraznou črtou tohto náradia je, že batéria sa nám odpája pri hlave stroja a toto nám umožňuje vlastne vložiť ten stroj do pracovného stola a používať ako stolové náradie. Čo je to za batériu? Batéria je 18V a nabíjanie trvá 1 hodinu. Dobre, tak poďme si teraz predviesť jednotlivé funkcie. Takže najprv kotúčovou pílou. Čo budeme rezať? Máme tu dosku. A ukážeme si základný rez, priečný, touto doskou. Dobre, ja ti to podržím, áno? Zoberiem si na pomoc uholník pre rovný rez. Uholník si priložím. Základňu píly si opriem uholník. Aké rôzne materiály sa tou pílou dajú ešte rezať? Tak kotúčovou pílou sa dá rezať klasické drevo, drevotrieska, laminátové podlahy, NDF dosky. Dobre, a čo keby som napríklad chcel odpíliť plech? Tak na to tu máme priamočiaru pílu, s ktorou dokážeme odrezať plás, hliník, plexisklo, kov, bežný. Peťo, a čo keby som chcel odpíliť plast? A nie je problém, len predtým treba vymeniť pílový list. Peťo, ešte tu máme vrtačku. Čo sa ňou dá všetko prevrtať? Drevo, plastie a kovy. A má funkciu priklepového kladiva. Poďme si to ukázať. Peťo, a to je, hádam, všetko, nie? Nie, máme tu ešte jednu funkciu, lampáž. Aha. A tým by sme uzatvorili skupinu ručného využitia. A v budúcej časti si môžeme ukázať funkcie v pracovnom stole. Musím povedať Kristíne, nech si na budúce naň posvietí ona.